Tak a samozrejme Miloš Roma mi pekný tandem dal a ja som to vystrelil spoza hráča a padlo mi to v prvom zápase, čiže pre mňa to je výborná premiéra. Takto sa mi to aj nesnívalo, čiže veľké nadšenie a k tomu víťazstvo za 3 body s Ruskom, čo viacej si želať. Tak včera mi to bolo oznámené, že pôjdem do zostavy a spal som v pohode a snažil som sa nejako si nepripúšťať tlak na seba. Sústredil som sa hlavne na svoju hru, na tú, čo som predvádzal aj v klube, čo sa mi myslím celkom podarilo. A samozrejme, mal som takú nervozitu pred tým prvým striedaním. Bola to moja premiéra či v reprezentácii, ale aj na majstrovstvách sveta, ale potom postupom času sa to zlepšovalo. Dlhšie som nehral zápas a cítil som sa dobre na tom ľade, pomohli mi spoluhráči. A čo dodať, vyhrali sme a som z toho šťastný. Celý zápas som sa cítil veľmi dobre. My sme nemali čo stratiť dnes, ale musím pochváliť chlapcov, lebo hrali fakt vynikajúco a nebolo to víťazstvo také, že by sme nejako len bránili a nejako im ho ukradli, si myslím, ale boli sme vyrovnaným superom, niektoré časti sme boli lepší, niektoré boli Rusi, ale myslím si, že celkovo ten hokej musel fanúšikov doma baviť. Tým, že som hral vlastne 4 roky v Rusku, tak viem, aké sú tam obrovské tlaky na nich a aké tam vyvíjajú od pána Rotenberga cez trénov a tak ďalej. Čiže stále, keď hráte s Rusmi, vyrovnaný stav, keď vlastne oni sú na tie remíze, alebo proste, keď vidia, že nedominujú na tom ľade po tej druhej tretine hlavne, tak pre to tretiu tretinu je tam stres, panika. Bolo to všade v Rusku, aj chlapci, ktorí hrali v CSKA alebo SKA, tak stále keď sme hrali proti ním, vlastne ich bývalí hráči povedali, teraz nasleduje stres, panika u nich a to sme sa snažili využiť a myslím si, že naši mladí hráči ukázali, že hrajú vynikajúci hokej a to bola pre nás, pre naše mužstvo si myslím taká prvá veľká skúška, lebo aj tie prípravné zápasy, aj tie prvé dva zápasy sme nehrali s tými najlepšími a dnes sme hrali, ale ja som bol veľmi prekvapený, že aj ten náš hokej šiel o level vyššie. A to, čo som povedal vlastne po tom prvom prípravnom zápase, ktorý som chytal vlastne s Rakúskom, že hráme taký juniorský hokej, tam bolo strašne veľa chýb a vidíte od toho zápasu už v príprave s Čechmi a ďalej vlastne ten prvý zápas s Bielorusmi, tam ešte sme robili, z Británie bolo menej chýba, dneska úplne nič, čiže vlastne tí chlapci sa učia a ja som veľmi rád a myslím si, že tieto majstrovstvá sveta pomôžu každému jednému v kariére, či už herne alebo psychicky a ja len dúfam, že vyhráme ešte nejaké zápasy a tie majstrovstvá budú pekné pre nás. Mne sa veľmi páči ten štýl, ktorý hráme a ten štýl, ktorý vlastne od nás tréner Ramsey chce a vyžaduje a za to si to zobral tých hráčov, ktorí sú tu. Všetci to plnia do bodky, či už tí noví hráči ako Miloš, ktorí dnes prišli, nám veľmi pomohli, lebo vlastne ešte síly trošku odchádzajú. Bol to tretí zápas za 4 dní, ešte s takým superom, aj vlastne mladý Bučko, ktorý prišiel, veľmi nám pomohol, hral vynikajúco, takže tréner si to, myslím si, že poskladal veľmi dobre, zobral nejakých skúsenejších hráčov, mladších, aj úplne mladých a myslím si, že to funguje a nalada je super a ja si myslím, že budeme hrať pekný hokej do konca majstrovstiev sveta.